Na strelnici v Čáčove bolo posledné 2 májové víkendy rušno. V nedeľu 22. mája si zmerali sily v regionálnom kole súťaže členovia krúžkov mladých priateľov prírody a poľovníctva. 22 detí z Moravského svätého Jána, Štefanova, Senice, Bažantnice a Kútov zápolilo v 9 disciplínach. Svoje vedomosti preverili v teste, určovaní stôp, poznávaní drevín, kinológii, poľovníckeho názvoslovia a zoológie. Šikovnosť zase preukázali pri streľbe vzduchovkou v ľahu na papierové terče, v odhadu vzdialenosti a určení azimutu a napokon aj v športovo-brannej disciplíne chodenia na chodúľoch na 50 metrov. Najúspešnejšími sa stali 3 chlapci z Moravského svätého Jána. 3. miesto získal Jakub Zelenka, druhú priečku obsadil Marián Hrozen a víťazom sa stal Viktor Belanský. Tí budú reprezentovať Senickú regionálnu organizáciu Slovenského poľovníckeho zväzu na 42. ročníku celoslovenského kola súťaže o putovný pohár prezidenta Slovenského poľovníckeho zväzu 24. až 25. júna v Liptovskom Hrádku. V nedeľu 29. mája sa zase na strelnici v Čáčove konali verejné strelecké preteky v športovej streľbe na batérie. Zúčastnilo sa ich až 40 strelcov, najmä zo Slovenska, Čiech, ale zástupcu na súťaži malo aj Taliansko. Oceňovalo sa 10 najlepších súťažiacich, pričom hlavným rozhodcom bol Jozef Bachratý zo Senice. Na 3. mieste skončil Benjamín Jurkovič z Palárikova, 2. miesto získal Jaromír Zapletal z českej obce Štípa a 1. priečka patrila Oldřichovi Vajnharovi z Frýdku. Okrem toho sa uskutočnili aj vložené preteky v streľbe na asfaltové terče na oblúkovom strelisku, ktorých sa zúčastnilo 8 pretekárov. Šampiónom sa stal Ľubomír Filík z Brna.